Pozdravujem vás, priatelia, opäť kratučku pri zamyslení o Božom slove. Poprosme Ducha Svätého pomoc, Pane. Daj nám svojho ducha, aby všetko, čo budeme robiť, sme robili na väčšiu česť a slávu Tvojho mena. Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Možno skôr, ako sa budeme venovať dnešnému úryvku z Božieho slova, už sa nachádzame v tej bezprostrednej príprave na Vianočné sviatky a to so sebou prináša aj mnoho povinností a tak obávam sa, že nebudem mať možnosť každý deň nahrávať videá. Keď sa mi podarí, nahrám, keď sa mi nepodarí, nenahrám, ak by sme sa náhodou nevideli. Tak vám už teraz prajem požehnané sviatky, ale verím, že sa vám ešte prihovorím. Ale niekedy už možno aj tá únava alebo nedostatok času na prípravu mi nedovoluje mať také zamyslenie, aby som ho publikoval možno aj verejne, ale však sám vždy rozmýšľam nad Svätým písmom, rozímam, uvažujem a keď niečo pekné objavím, rád sa s vami podelím. Podobne je to aj dnes v tom prvom čítaní z knihy Númery, 24. kapitola, 2. až 17. verš, i keď tam je niekoľko veršov vynechaných. A oni nám ponúkajú postavu takú zaujímavú proroka Balama, Beorovho syna, ktorý je pozvaný v podstate prekliať Izrael. Ale keď sa na neho pozrie, tak to môžeme čítať, alebo počujeme v dnešnom čítaní, že hovorí Balám, Beorov syn, muž s prenikavým zrakom, ktorý vidí, čo mu dáva vidieť Všemohúci. A keď sa Balám pozerá na Izraelitov, ktorí neboli vôbec v ideálnej situácii, boli na púšti, v stanoch, ďaleko od zasnúbenej zeme a ešte si v srdci nosili veľa z toho Egypta a neboli vôbec možno pripravení slúžiť Bohu, on už vidí to, čo má Boh pre nich pripravené. Vidí budúcnosť a preto vidí krásu týchto izraelských stanov, vidí krásu Božieho vyvoleného ľudu a tak ho ospevuje. A to by mohla byť podľa mňa taká pekná myšlienka na dnešný deň. Možno aj my, keď sa pozrieme i na svoj život alebo na možno aj situáciu okolo seba, niekedy vôbec nie je taká príjemná, veselá, taká, ako by sme chceli, aby bola. A predsa, ak sa nám podarí pozerať tým zrakom Všemohúceho alebo vidieť to, čo nám dáva vidieť Všemohúci, podľa mňa budeme schopní vidieť aj to, k čomu nás Boh pozýva, tomu veľkolepému, čo má aj s nami v pláne, v tom konečnom pláne, keď nás chce prijať k sebe do Božieho kráľovstva, ale už teraz na zemi, keď má pre nás pripravené aj pekné veci, keď tak ako Izraeliti ešte museli toho veľa prekonať, dokonca aj vybojovať, kým prišli do zasnúbenej zeme. Ale Boh to už aj v nás vidí. Vidí tú krásu, ktorú s jeho pomocou, keď budeme verní a vytrváme aj v tom zápase, v tých možno bojoch o našu svetosť na ceste do tej skutočnej zasnúbenej zeme, ktorá už v nás je tá krása. A tak prežíme jej možno v záver tejto prípravy na Vianočné sviatky v tomto duchu. Už aj ja som bol dnes spovedať na začínajúcich spoločných spovediach a ešte budem aj v nasledujúcich dňoch a je to možno aj do tohto obdobia takým povzbudzujúcim toto čítanie, že keď sa na seba pozrieme po spýtovaní svedomia, tak vidíme možno tú našu úbohosť, hriešnosť, slabosti a nedokonalosti, ale keď sa na nás Boh pozerá, on vidí to krásne, čo v nás stvoril a čo jeho syn svojim dielom spásy aj na kríži pre nás vydobil tú obrovskú hodnotu Božích detí a preto sa oplatí a stojí za to pokoriť, urobiť si dobre spýtovanie svedomia, ísť na svätú spoveď, vyznať sa z hriechov a poprosiť o odpustenie, dať si predsavzatie, že budeme konať pokánie, že zmeníme svoje zmýšľanie, svoje konanie, že aj my odpustíme a budeme sa tešiť z Božej milosti. K tomu vám veľmi rada dám požehnanie. Pán s vami, nech vás žehná Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Ostávajte v pokoji, Bohu vďaka, všetko dobré a požehnané obdobie prípravy na Vianočné sviatky. S Bohom.